Príjemný dobrý večer v týchto krásnych priestoroch pivnice u Nikodéma. Dnes tu máme taký špeciálny večer, možno prvý. Ja si dovolím uviesť hlavného organizátora, ktorý predstaví, o čo tu ide a predstaví aj našich ctených hostí. Takže pán Roland Wittner, nech sa páči. Pekne vítam aj ja vás všetkých, čo ste tu. Myšlienka toho je dlhodobá, už niekoľko rokov. Nádherný priestor, ktorý tu pán dekan zrenovoval. Z ničoho je to fakt pekné. Stálo to stálo. TVLUX momentálne robí prenosy raz do mesiaca, že už funguje aj týmto spôsobom tento priestor. Ale medzi tým vznikol taký priestor, kde vidíme, že sú samé dobré knihy, iba že je to antikvariát, ktorý má iba dobré knihy na výber. A tým by som vlastne začal, aj tak máme tu pána predsedu. Ešte by som teda predstavil hosti, lebo to je super, ja otázku skúsim toho skočiť. Tak dobre, začneme domácimi, nebudeme predstavovať neurohosti. Pán dekan Jozef Dronzek, dekan farnosti svätého Mikuláša v Prešove. Vlastne aj tu sme v týchto priestoroch, fary. No a prvý host týchto večerov Nikodéma, takto sa to nazýva oficiálne, je predseda Prešovského samosprávneho kraja a predseda KDH, pán Milan Majecký. Dobrý večer, ďakujem pekne. A tam som šípil nejakú takú otázku. Tak to išlo, áno, pri tej predstavovačke. Moja prvá otázka taká je, nečakané, že nie je z politiky. Ste tu v tomto priestore týchto kníh. Biblia je jasná u vás, akože bude mať veľmi pevné miesto vo vašom živote. Ale mimo toho, keď máte siahnuť po nejaké knihe, povedali by ste, aké knihy, že sú mám o srdcu blízke, keď sa nájde ten voľný čas niekedy, tak po akej knihe siahnete? Najprv poviem, že povedali ste, že pán dekan tu je ako doma, ale ja už si po tých rokoch, 4 rokoch, ktoré som tu v Prešove, tiež si pripadám ako doma v Prešove. Aj tu. Aj tu, už aj v týchto priestoroch som niekoľkokrát bol. A koniec koncov ja som v Prešove aj študoval, aj hral basketbal a Prešov mi je blízky, takže mám tu aj čas rodiny, takže nie je to vzdialené mesto. Áno, tak Biblia tvorí asi základ u každého človeka, ktorý hľadá nejaký zmysel života. Ale ja mám dosť aj načítanú knihu, ktorá nie je tak vzdialená od Biblie a je to kniha Obor kresťanstva. Možno niektorí ju poznáte z 90. rokov, Ivo Ivonides. Vyšla aj v chorvátštine, aj v slovenčine a je to o svätom Pavlovi. Kniha o svätom Pavlovi, ktorý sa zmenil, ktorý sa obrátil. Aj keď je to možno postavená kniha na fragmentoch histórie a skutočného deja, skutočnej osoby, je podaná z časti romanovým alebo zažitkovým spôsobom, že človeka vťahne do deja. A v určitých momentoch si človek pripadá, ako keby sám bol ten svätý Pavol, ktorý mal aj svoje klady, aj zápory, aj vnútorné boje. A koniec koncov aj boje s tými druhými, lebo vieme, že sa v určitom momente tvorenia cirkvi, vzniku cirkvi, dostal do ostrého konfliktu aj so svojimi najbližšími spolupracovníkmi s Apolom, kde sa dokonca museli rozísť na určitý čas, ale kde sa ich potom cesty nakoniec aj zišli. A možno to je aj v živote ľudí niekedy takto postavené, že si musia niektorí ľudia povedať, že tak dnes sa naše cesty možno rozchádzajú, ale dajme tomu nádej a šancu, aby sa možno raz po rokoch stretli. Nepadne mosty. Tak. No inak tie životopisy svätých sú také, že naozaj pútavé, to nie sú od začiatku do konca sveta, ale je to literatúra, je to obrátenie, ale možno predsa len taká svetskejšia literatúra. Tu je všetko možné, aj v týchto priestoroch, od umenia cez beletriu až po sci-fi. Tak niečo také, že úplne že nie kresťanstvo, áno, z iného súdka. Možno máte načítanú od Hellera Hlavu 22. A toto je veľmi dobrá kniha, lebo fakt hovorí o absurditách doby a nešťastia druhej svetovej vojny. Ale veľmi by som odporúčal od neho knihu od Hellera Gold nad zlato. Je to kniha, ktorá
hovorí nie o druhej svetovej vojne, ale vždy tam je spomenutá absurdita vojny, alebo toho, ako človek dokáže možno predať niečo, čo v živote neexistovalo a získať za to obrovský obnos peňazí. Jednu takú epizódu z toho, alebo je to postavené na konštrukte neviditeľného lietadla. Možno na ešte predchádzajúcom príbehu Cisárových nových šiat, kde prišiel konštruktor a povedal, že mám neviditeľné lietadlo, proste to je tajný plán. On že, no tak musíte nám to predstaviť. No ale moment, ako vám to mám predstaviť? To je tajný projekt. To je projekt, ktorý je postavený na konštrukte toho, že to musí byť predstavené pred ministerstvom obrany a pred všetkými tými najvyššie postavenými ľuďmi. Tak samozrejme, keď mal podpísať kontrakt, tak už to bolo fakt pred tými najvyššími. No a výsledok bol ten, že je to neviditeľné lietadlo. Čiže zarobiť na tom, na čom sa v podstate aj nedá, dokážu niektorí ľudia. Holandské cibuľky. Áno. A pán dekan, vy aj píšete odbornú literatúru, filozofickú literatúru. No. Vy čo máte rád z takej svetskej alebo svetskejšej tvorby? Tak určite všetci si pamätáme, že sme vyrástli od detských čias na Majovkách alebo na Wernerovkách, tak to si pamätám, že to som všetky knižky prečítal, ktoré boli v knižnici u nás v rodisku a bolo vtedy to také bežné, že sme súťažili, kto viac kníh prečítal. A povedám si, že keď sme s bratom si zarobili peniažke prvé na brigáde, keď sme chodili zbierať maliny, taký bol niekedy trend, že sa chodilo cez leto zbierať maliny a tiež do výkupu, tak sme si spolu kúpili. Dolial si aj liter vody? Nie, to som nerobil. Nám sa teda kedy podarilo, že hej. Sme viac zarobili, tak sme... No. Možno, že v Levočky hore bolo menej malina ako v našej, vieš. A tak ty si z druhej kopca, ja druhej kopca Levočky. Takže to bolo asi menej malin. Tak sme kúpili si prvú knihu takú vlastnú a takom sa to bolo, si pamätám, taká rúva to bola. Tak to boli tie detské časy a potom už fakt, keď už prišla tá iná možno situácia v môjom živote, že som išiel študovať, tak veľmi silno si pamätám knihu Sergej Dako, Patrím k vám. V Ružovom vale. Áno, to bola veľmi taká kniha, ktorá ma veľmi oslovila. Potom Bučiaci oheň, veľmi dobrá kniha ďalšia, to bola taký životopis o pápežovi Piovi X, Jozef Sartre. A potom neskôr Bohuslav Prus, ma vždy inspiruje Akronin, Kľúč od kráľovstva Faraón, tak to si pamätám. A teraz je to asi Erik Fromm, čítam knižky od neho väčšinou, Mať a byť. No a keďže sa venujem, čomu sa venujem, tak až ste ma skoro zaskočili, že kedy som nejakú inú knižku čítal ako filozofickú, tak možno na dovolenkách, keď som tak vtedy sa snažil si čítať knihu, ale ináč ozaj, bohužiaľ, musím sa venovať tej také odbornej literatúre, takže... Tak nebohužiaľ. A neviem, tak... Paul Johnson ma tak inšpiruje v tomto čase, on napísal úžasné knihy o dejinách myslenia v Európe a to sú také... Má veľmi svojský štýl a ten ma oslovuje. Keď píše o Paulovi Sartrom, francúzskom mysliteľovi, tak ako jediný na svete, lebo celý svet chváli toho Sartra, francúzskom mysliteľa, tak ono nazýva malá tlstá koule plná inkoustu a chloupu. Tak to si pamätám, že to tak ma vždy oslovilo, že mal taký svoj, takže asi v tejto vlasti sa venujem. To bolo také až hrabalovské. Hrabalovské, také máme radi tieto české veci. No, dobre, pôjdeme asi na vážnejšie témy pomaly. Chceme ísť na vážne témy, nechceme ešte ísť na vážne témy. Vážny deň, celý deň, celé týždne, celé mesiace. Skúsme niečo také ľahké dať, tak no. Niečo o jedle dajme napríklad, to čo má rád. No, vín, tak dobre, tak dajme ešte o víne, keď sme... Alebo víno, to súvisí. Na káve, na víne. Na káve, na víne. Že ako, čo by ako tu, okrem tej slovenskej kuchyne, ty poviem, že mne fakt viete. Keď by ste si mali povedať, teraz idem objednať niečo, tak objednám si takú polievku, objednám si také jedlo. Ja sa obávam, že vás asi prekvapím, že nie som nejaký veľký gurman, aj keď samozrejme rád si pochutnám na jedle, ale veľakrát zaskočím spolu stolujúcich, hlavne v piatok, keď si objednám vyprežaný syr, varené zemiaky a tatárku.
Tak myslím, že viac by ste ich zaskočili, keby ste si objednali rezeň v piatok. No hej, ale tak ja som schopný si objednať aj trikrát do týždňa vypražaný syr, varené zemiaky a tatárku, a toto vtedy už sú naozaj zaskočení, že prečo zase vypražaný syr, no lebo mi to chutí. A nakázal som tak aj môjho syna, ktorý je v tomto, ako má presne takisto vyvinuté chuťové poháriky, že presne taký istý ako ja, ale cestoviny akéhokoľvek druhu, to tým sa nič nepokazí, človek na to vydrží dlho športovať, má to uhľohydráty a všetky potrebné živiny, ktoré človek potrebuje pre podanie výkonu. Môžem skočiť do reči? Jasné. S tým syrom mám taký dobrý zážitok. Som bol gymnazista, prváčik, nie? To, viete si to predstaviť. Keď ma treťacka, tak im pozvala na vypražaný syr na salát do Ľubovne. Tak to je taký zážitok pre mňa bol neskutočný, že na gymnáziu prváka pozvala treťačka na vypražaný syr. Ale pozor, to bola ale moja rodačka, sestrnica, že by si to neprehaňali teraz, hej, kto to bol. Tak ja mám taký zážitok s tým syrom, že taký prvýkrát taký syr, že nie domáci, som jedol na salaši u Franka, terajšieho, u Ľubovne a s ranolkami, tak to bolo bol zažitok so syrom vypražaným. Prešova bola, v Košicách bola VVMčka, čo bola vlastne na celý tento, že ani Prešov sa nechytal na to, že VVMčka v Košicách má robí syr. Vypražaný syr. To, ale súčasne som myslel spraviť, tak kardiaci ten syr zbožňuje. Celkom rád, ja napríklad sledujem Zdenka Polreicha a tieho veci, ale vypražený syr mám tiež rád, takže na tom sa zhodneme. Ano, to takže tam je to dobré, že sme pri jednom stole a už sme sa zhodli aspoň na jednej veci, ako aj keď je to zatiaľ len vypražený syr. Ale ešte ste nám nepovedali o tých nápojoch, že napríklad, ktoré víno je obľúbené. Je jasné, že... Alebo pivo, alebo testo. Že asi s tými alkoholickými nápojmi opatrnejšie zaobchádzate, ale že či si teda dáte, a ak áno, tak aké? Tak pán dekan profesionálne musí piť. No, tak asi. Ale ty už požívaš potom krv Krista pána. No, tiež musí mať svoju kvalitu. Ja, keď máme si otvoriť fľašu vína s manželkou, tak ona radšej červené suché, ja radšej biele suché, ale nemám problém sa prispôsobiť kedykoľvek, čokoľvek. Na množstvo si už dávam väčší pozor. A pivo ako športovec, lebo... Ja si dám aj pivo rád. Nemám rád veľmi studené nápoje. Toto zrejme asi ani moje chuťové poháriky nie sú tak vyvinuté, že by si vychutnali ten nápoj doplna, keď to má byť veľmi prechladený nápoj. Čiže ja mám rád nápoje, ktoré majú izbovú teplotu, aj keď od vína sa hlavne bieleho vyžaduje, aby bolo trochu chladnejšie. Pivo tiež, že nech je chladnejšie, ale nerobím nejaké vážne výhrady voči tomu vínu alebo pivu. Rád ochutnám práve z tých krajín, kde sa nachádzam, aj vína, aj piva, aby som mal nejaký rozšírený aj ten diapazon tých nápojov, ktoré tam sú. Keď sa smiem k tomu ešte, ja tak spýtam, káva alebo čo, aj taký ženský magazín, otázka zatiaľ? Kávu som dlhé roky nepil, môžem povedať, že asi až do 40-ky. A potom som začal piť kávu ako spoločenský nápoj. Tak som si ju obľúbil, že dnes už naozaj máme aj kávovar doma a už naozaj si dáme záležať na tom, aby tá káva mala svoju kvalitu. Espresso alebo latečko? Espresso. Keď som spomínal šport, vieš, keď ste začínali na pozícii župana, tak ste mali registračku a myslím nejaký, neviem, či jeden zápas alebo aj viac zápasov ste ešte odohrali. Dnes už asi nie, nie? No, keď som bol na pozície župana, tak som pravidelne hrával takmer každý víkend prvú ligu. Dokonca až tak, prvú ligu. Ja som zachytil asi nejaký článok. Asi pred troma týždňa, no ne, už to je viac, už sú to 2 mesiace, chlapci boli na Marotke na covide a prebiehala súťaž prvej ligy, tak som dokonca nastúpil v zápase so Svitom, kde sme síce prehrali, ale... Takže máte ešte trošku som, ale... Áno, som registrovaný. Dokonca zajtra na Levoča hraje odložený zápas s Levicami a máme zápas prvej ligy a zavolal ma tréner, aby som prišiel pomôcť. Pýtal som sa rovno, koľko ich je, či ich je aspoň 10, takže 9-10 určite, len to vám netreba. Tak keď vás bolo 6-7, tak vtedy prídem, ale... No. Čiže ste na telefóne hráč? Som na telefóne, nestíham trénovať, ale keď treba, tak idem pomôcť manšaftu. Máte nejakú, že ja neviem, pravidelný, že
každý štvrtok o dvojhodinovka v telocvičení, či vôbec nesmiete trénovať? Teraz tak raz za dva týždne idem na tréning, ale raz do týždňa chodím hrávať hokej. Vždy večer, v útorok o 8:45 máme partia v Levoči, takže chodím si zahrať hokej. No a samozrejme v lete už to je cyklistika a v zime občas skialpinizmus, keď mi vyjde čas. Cyklistika, to sme videli aj na Facebooku, kde si chytili nejaký asfalt, niekde to bolo pri Rožňave, ak sa nemýlim. To bolo v Strateneckom kaňone, tam ma dala dole jedna pani na elektrobicykli, ktorý jej vyvinul dosť veľkú rýchlosť a nezvládala jednu ostrú zakrutu a vošla do protismelu. Mňa tam chytila a robil som salto cez riedítka. Ale bol to, prežil som bol to Košický kraj, nie Prešovský. No, to je Košický, Stratenecký kraj. Takže vizitka dnes nie sú pána Prešovského, ale Košický. A tak tam ani nejde o kvalitu asfaltu, lebo ten Stratenecký kaňon je historická stará cesta, kde už sa na kvalitu asfaltu nepozerá. A ako to prežívala tá pani, lebo jej to muselo byť, ako vám to samozrejme bolo nepríjemné, ale teraz keď sa vžijem do jej kože, že vlastne niekoho zrazí, ja som sa cítil trápne, lebo vyšli z nej na povrch všetky jej náboženské city, ktoré mala. Ja som fakt vtedy videl kľačiacu ženu a prosila, Pane Bože, nech žije. Hej. Fakt, kľačala. A to až tak vyzeralo v ten moment? Tak mal som modrinu pod okom, mal som rozbité ruky, hej, ale všetko dobre dopadlo, nič som nemal zlomené. Ďalší týždeň som sedel na bicykli. Pekne. Dobre, dobre. No pekne, takže týmto by sme mohli pomaly prejsť k vážnejším témam, ale, lebo dnes je... Ale pán dekan je športovec veľký. Bol. Tak, alebo bol. Toto si vypočujeme ešte. No. Tak pán prezident vie, no. Tak, bohužiaľ, že som mal taký vážny úraz zdravotný, keď som mal 34 rokov. No a vtedy sa mi zosýpal športový svet. No a má to následky dodnes, takže bohužiaľ... Sám ešte som pred 8 rokmi stal na lyžiach na Jasnej, keďže som mal aj inštruktorský preukaz na lyžovačku a tam ma znesli na sane, lebo som odpadol počas jazdy, tak už odtedy si dám veľký pozor, ale bol čas, kedy sme nahňali loptu, kde som robil trénera futbalového, aj som hral ako kňaz futbal v vyššiu triedu, aj som robil trénera hrajúceho. Aj som si za to zarobil na trénovaní, takže tak to... Profesionálne, krajských majstrovstiev, takže to bola ako zvýša súťaž. To som aj nevidel, na filozofa a na kniaza... No a na fakulte som bol 3 alebo 4 roky športový tajomník, referent na fakulte. Čiže som mal na starosti organizáciu stretávania športovej aktivity v rámci fakulty, nielen tej našej, ale aj v rámci Slovenska. My sa stretávali na súťažiach, na stretnutiach, tak to bola moja taká úloha. A bolo to milé a pekné. Potom zranenie z lyžovačky ešte... Nie, to zranenie bolo, zranenie bolo iné, to zranenie bolo pri výstavbe novej fary, kedy som asi z 8-metrovej výšky spadol pri buraní tých starých takých budov. Tam som tresol dole medzi skaly a medzi plech a som spadol na chrbát, tak som bol bezvedomý. Nevidel som, asi 3 hodiny ma plachty odniesli. No a potom som chodil asi 4 roky po lekároch, lebo sa mi v kuse hlava točila. Nemohol som stať pri oltári. No a potom už, keď človek z aktívneho športovania prestane zrazu, tak naberiete kila, veď to viete športovci. A už potom to ide ťažko dole. A potom už prišla astma k tomu. No a už som skončil so športom skoro celkom. To je ale škoda. No. Takže dnes... Ešte sú to aj moji odchovanci, ktorí som učil lyžovať. Tam vzadu sedí jeden odchovanec, ktorého som učil lyžovať. No a mal som takú zásadu, že on že nevie lyžovať. Keď sa naučí medvedík v cirkuse na bicykli chodiť, tak aj kňa sa naučí na lyžiach. To vás inšpiroval Karol Vojtila. Áno, jednoznačne, ktorému sa venujem. Takže áno, ale šport milujem, mám ho rád a poviem skoro každý šport. Či je to basketbal, volejba, futbal, hokej, lyžovačke, plávanie. Plávanie mi ostalo ešte. No. Tak to som sa chcel spýtať, že či dnes ešte niečo... Plávanie, hej, no tak bol... Také, že zlota, niečo, aby v rámci... Plávanie sa dá, toto ešte zvládam. Už som mal aj obuté lyže tejto zimy, že skočím na Litmanovu, keď som bol doma v rodisku, ale prišla sestra a povedala, dávaj dole lyže. ako zdravoťačka, dávaj dole lyže. Nikoho sa nebojím, ale segru počúvam. No. Tak, správne. Sestra. Ja by som predsa ešte na tie vážne témy nešiel, ani na tie polovážne. Ja by som sa spýtal napríklad, je tu víno. Ja som taký jemný hudobník, pán dekan je tiež hudobník,
výpadom, jak ste na tom s hudbou, čo sa týka hudobných nástrojov, hráte na niečom? Nehrám na nič, nie som hudobník, mám rád hudbu. A keď máte rád tú hudbu? No, a toto bude asi prekvapenie pre toto publikum. Heavy metal, hard rock. Dajte mi niečo z tých takých kapiel, z tohto sú. Roland mal heavy metalovú kapelu. To bude možno prekvapenie pre vás. Na niečom vyrastal. No. Tak Ozzy Osbourne mám nadpočúvaného kompletného, Black Sabbath, Iron Maiden. No, klasiky, Ronnie nie? James Dio, nebohy. A všetko to, čo sa vtedy točilo v tých 80. a 90. rokoch. Dodnes mi to ostalo, takže sledujem to. Nie som už taký nadšenec preto, ale rád si to vypočujem. Teraz v aute, naposledy som si vytiahol taký album, že Ocelové srnce od Citrónu, ešte z 84. roku. Plne energie, alebo to bolo. 86. Áno, plne energie. Tak bolo, no. V tom, čo si sadli. Tak áno. V tom, čo si sadli. A vy, pán dekan? Pán dekan spomínal, že teraz musím dať pozor, čo poviem, hej? Že nohavicu ste, tak si... No, aj tak na kazni som použil teraz v tom prihovore, že keď začala tá vojna nešťastná, tak som si na svoju vojnu spomenul, dvojročnú, a sme si tam spievali tú klasickú pesničku, kde sme brali za vojačka. Tak, toto je nohavica. Nohavica, aj tak som si vybral gitaru zaprašenú, rozladenú, tak som si kus tak zabrnkal, ale tá brúška meké, tá to nešlo, nešlo to veľmi. Ale mám rád hudbu, lebo nejak od malička som bol tomu vedený, keďže otco je hudobný kantor a bol aj člen kapely. Keď sme boli gymnazisti, sme založili vlastnú kapelu, takú malú, dedinskú. Tak si pamätám, že som išiel z futbalu domov a som zašiel do baru, respektíve do klubu. Vtedy to bol klub pod mestským úradom. Či obec, jak to bolo vtedy, sa to volalo MNV, či jak sa to volalo vtedy, aj MNV, a tam skúšali tam hrať na strojoch. No, brat je výborný hudobník a mi dali do ruky bas gitaru, prečo by som vedel basovať, ukázali mi zo pár tých akordov a ťahol, a išlo to tak. No, a tým, že otco je kantor, tak ma naučil kus brnkať aj na klavíri, na varhano skôr, takže tak. Pravú ruku zahrám podľa nôt, ľavú len podľa sluchu, ale mám rád hudbu a poviem, že možno už teraz tak veľmi nepočúvam takú hudbu, keď v rádii, ale vyrastol som na tých hudbách našich slovenských, Elan 80. roky, tak to vždy si rád popočúvam. Miroš Bírka, Nebohy, takisto mal niektoré pekné pesničky, to tak sa... Ale mal som takú tajnú lásku, ako všetci asi 80. roku, to bola Sandra. Sandra. Na vojne sme Sandru počúvali, keď sme boli pri nemeckých hraniciach. Tak aj jeden bol tam kamarát na vojne, volal sa Hučko, nepamätám, on vedel krásne kresly, tak nám všetkým pomaľoval takú tú podobizeň, taký portrét tej Sandry, tak sme to tak si vešali niekde po skrinkách, jak na vojne sa to vešalo. Ja som vnímal, že je. Ale mal si ho teraz spoločnú fotku. Ja by som mal asi viacej tých vojakov malo v tých skrátkach. Vojaci mali vtedy, lebo bola taká špecifická. Odvážna. Ako fotku s ňou už mám nakoniec. Áno. Fotku s ňou mám, teraz bola na Slovensku. Jasné. Tak toto by som nebol povedal. No, toto za to 40 rokov, hej, aby sme to nepreháňali. Ale teraz poďme ešte... Tak ona zase toho veľa nového nebolo. No, tak veľa toho nemalo, tam 5 pesniček, či 6 do kolečka točila, nie? Alebo tu jednu, čo sa preslalila. No a potom asi možno teraz z tej takej oblasti, keďže máme tu nejakú aj už takú tradíciu Prešove, takú aj vážnu hudbu treba počúvať, a to sú organové skladby, alebo nejaké také duchovné veci, piesne. Takže aj toto rád popočúvam. To je taký mix. Rôzne autorov. Viete, na to tak možno odpoviem takú spomienku, či Bacha, či nie. Mal som návštevu svojho profesora z Bratislavy, starý pán. Dodnes žije, volá sa Teodor Münz. Veľmi známe meno na Slovensku v oblasti filozofie. Prekladá do slovenčiny nemeckých klasikov Hegla, Schopenhauera a takýchto vecí, aj Kanta. A keď mi robil oponentúru,
na filozofickej fakulte, tak sme sa nejak zoznámili a spriatelili. A Parker bol na návšteve aj Prešova, lebo tu za mladých čas študoval na nejakej škole, už nepamätám akej. A teraz je už na dôchodku, ale stále ho berú do komisie a stále mu tá hlava funguje. A bol u nás, v mojom rodisku, aj jedna profesorka bola v Bratislave a bol on. A tak sedíme, to bol marec, alebo tak prelom marca, apríla, a sedíme tam, tak bola zima, tak som zatopol do krba, dal som im deky a moja mamka doniesla z domu domáce mlieko, maslo, tvaroh. A ten chlap sa rozplakal. A začala debata, všelijaká debata začala a moja mama, ako východniarsky, hej, tak jednoducho, takže tá profesorka mu tak, lebo tiež je kus tu od Spíša nedaleko, rodáčka, tak mu tak tlmočila do slovenčiny a moja mamka tak sa s ním porozprávala jedno s druhým. No a tak všetko pozisťoval ten profesor a jak skončila tá debata, tak som mi naložil do auta, sme išli do Prešova. A na Kamenickom kopci, to pamätám ako včera, keby to bolo, ten starý profesor, 92-ročný, sa ma pýtal tak, Jozef, zahra tvoj otco Bacha ako kantor. A poznám vôbec noty, či je Schuster Baster? Schuster Baster. Ja poznám noty, hral v orchestri, hral na oddychovke, v kapele, poznám noty, je pravá ľavá ruka, je on nedobrý. Takže, a či by Bacha zahral, neviem, netrúfnem si, bo tam treba nohy jedno s druhým. Dobre, a tvoja mamka čítala niekedy Kanta? Abo ničeho? A ja viem, to určite nie. A on tak si vzdychol a hovorí, vieš čo, mám 92 rokov, jednu vec ti poviem. Oni nič neprišli. Majú seba a majú svoju vieru v Boha. Tvoji rodičia, oni nič neprišli. To pre mňa bola taká vážna veta, že ja dodnes z tej vety žijem, že keď mám nejaké také úlety svoje rozmove, tak si na to spomeniem, že ako ma ten profesor pekne pozbudil, že na konci života povedal, či pozná Bacha, nepozná, on nič neprišiel. Takže netrúfnem si zahrať Bacha, ale mám ho rád určite. Bol som pri jeho hrobe ináč, pri Bachovom, v Lipsku pochovaný, v bývalom jezuitskom kláštore, bývalom či kostole, tak tam má tú svoju tombu, hej, tú svoju platňu. Vážny človek to bol určite. V Lipsku si ho vážia veľmi. Dnes sme sa tu vlastne stretli práve na takej debate v čase, keď sa dejú všelijaké veci, je pandémia, možno doznieva, možno nie, tie ekonomické následky budú trvať ešte roky, je vojna na Ukrajine, je volebný rok, čomu sa teraz akože venujete, čím žijete, kam skôr, lebo naozaj v takej situácii nie je také, že človek sa musí rozhodnúť a určiť priority, čo je teraz pre vás, pán Majerský, to hlavné? Tak v prvom rade sme si mysleli, že končí pandémia a už konečne začneme žiť normálny život a tu sme ani neuzavreli, nezbilancovali, nespočítali straty, poprípade zisky a prišla zrazu väčšia katastrofa, alebo tá najväčšia, a to je vojna na Ukrajine a utečenecká kríza. Medzi koncom pandémie sme zachytili ešte dve krízy, ktoré sa nás dotkli a to bola nenormálna, neopísateľný rast cien stavebných materiálov, čo výrazným spôsobom zasiahla alebo vstúpilo do rastu cien stavebných projektov, ktoré mali rozpracované či už vyššie územné celky mesta a obce, ale vôbec tí verejní investori, ktorí sú v priestore. No a samozrejme rast cien energii to bola ďalšia vec. Čiže medzi pandémiou a vojnou boli ďalšie dve takzvané jobové rány, ktoré sa musia nejakým spôsobom vysporiadať. Každá jedna samospráva musí ich nejakým spôsobom zniesť a musí nájsť aj management plán na to, ako dotiahnuť rozbehnuté procesy v rámci jednotlivých investičných akcií. Ono je dôležité, aby ľudia, ktorí sú na konci tej reťaze všetkých služieb, ktoré má samospráva poskytnúť, mali z toho naozaj skutočný úžitok a prospech. A ak sa to podarí aj napriek týmto všetkým ťažkostiam a budeme vidieť, že sme im pomohli, tak budeme možno mať úsmev na tvári. Ale s tým, že tu je konflikt vojnového charakteru, ktorý je obrovským nešťastím pre našich susedov, vidím v tom aj určité plus alebo určitú možno výhodu.
tak, jak sme čakali možno na populačnú krivku, že kedy ju Slovensko naštartuje a budeme tu mať viac detí, viac zamestnancov, viac proste niečo, čo bude tvoriť aj hospodárstvo tejto krajiny, tak zrazu sme zistili, že tu v momente, v priebehu 2 týždňov, je obrovské množstvo ľudí, ktorí v prvom momente možno potrebujú pomoc, ak nájdeme v sebe tú vnútornú silu a pomôžeme im, akokoľvek budeme vedieť, tak v druhom rade oni môžu byť prospechom a prínosom pre našu ekonomiku. Lebo tu budú tvoriť hodnoty, keď sa dokážu zamestnať, ich deti budú chodiť do našich škôl, ak tu uzatvoria manželstva a budú mať ďalšie deti, tak zrazu zistíme, že to Slovensko má v jednom momente o 50 tisíc, možno 100 tisíc ľudí viac. A tá populačná krivka, ktorá bola stagnujúca, respektíve išla dole, zrazu môže mať rapidný rast. Takže aj v tomto nešťastí treba nájsť niečo pozitívne. A ja som taký plný optimizmu a nádeje, že konflikt skončí, niektorí ľudia ostanú tu a budeme žiť v miery a tvoriť hodnoty. No a stále je tu ten volebný rok ešte. Vy už ste vlastne potvrdili, že do toho idete, tak podľa očakávania ste úradujúci župan. Ako na tom ste politicky, už sa ozvali nejaké strany, neviem, čo môžete povedať, čo nie, tak čo môžete, tak nám povedzte, že či pôjdete len s podporou KDH, alebo už máte na svojej strane nejakých ďalších prípadných politických partnerov. Viete, ono to je tak, keď malé dieťa sa na niečo teší, že čo bude o pol roka, alebo keď aj dospelý človek má strach, že čo bude o pol roka, musí podstúpiť nejakú zložitú operáciu. Tak keď čakajú, a jeden aj druhý, buď na to dobré, alebo na to zlé, a iba čakajú, tak nevedia sa dočkať a sú buď v napätí, že ako to dopadne, alebo v tužobnom očakávaní, že aké krásne to bude. No my máme tak našťastie vyplnený ten priestor, že my si ani neuvedomujeme, že toto je volebný rok, lebo prichádza stresovať? Jedna vec za druhou, nestihame ani stresovať, ani sa tešiť, lebo fakt je toho veľmi veľa, ale čo je dobré na tom všetkom, že aj o KDH, aj o spoluprácu s kolektívom ľudí okolo mňa je záujem, lebo aj sa podarilo za 4,5 roka niečo vytvoriť v tomto kraji. Máme zopár alebo niekoľko dobrých výsledkov. Tá reakcia ľudí je pozitívna, dokazujú to aj výsledky prieskumu verejnej mienky. Na jednej strane to teší, ale na druhej strane to je nesmierne veľký záväzok, lebo teraz zaspať na Vavrinoch by bolo veľmi zle. Utešovať sa s tým ešte horšie, ale ja mám záujem spolupracovať aj s politickými stranami a dospieť v nejakej rozumnej dohode, aby to mohlo pokračovať a aby bolo čím viac rozumných ľudí aj v zastupiteľstve, aby kraj naozaj šlapal. Máme kraj, máme ešte aj mesto Prešov. Sice pod tým, ale ako to tu vidíte vy v tom Prešove našom? Prešov je tretie najväčšie mesto, to je prvá priorita, ktorú asi na tom sa dá stavať. Má bohatú históriu, má veľmi silné komunity. A tu chcem povedať o komunitách nielen toho viditeľného, či už sú to športové a častokrát proti sebu bojujú o priestor, bojujú o peniaze. Podľa mňa by si mohli viac pomáhať. Potom sú tu komunity náboženské, máme tu grécko-katolíkov, pravoslávnych, evanjelikov, katolíkov. A sú to komunity, ktoré historicky aj bojovali proti sebe a dnes, chvála Bohu, žijú v pokoji a povedal by som v takom progrese a v takom duchovnom, možno tvorivom prostredí medzi sebou. No a potom samozrejme sú tu aj rôzne investičné obchodné zámery, rôznych skupín, či už podnikateľských, dokonca lobistických. A pre mňa by bolo ideálne, keby aj táto časť ľudí, ktorí žije a tvorí kolorit tohto mesta, sa dokázala zjednotiť a žiť tvorivou atmosférou, takým tvorivým pokojom. Lebo mať iba pokoj od všetkých a so všetkými je zle, ale mať tvorivý pokoj, tam to je tam možno niekedy aj štuchanica, ale preto, že by sme sa hecli k lepšiemu výkonu. A ak by som mal odpovedať možno, lebo čakáte asi, že poviem niečo konkrétne.
keď sa rozhodne pani primátorka, že bude kandidovať, tak myslím si, že za jej pôsobenia sa dosť veľa urobilo v meste. Určite mala ťažkú pozíciu aj skrz rôznych zdravotných problémov, ktoré si musela prežiť. A možno aj to, že nemala zastupiteľstvo, ktoré by mala väčšinové na jej strane, ale napriek tomu, že nemala väčšinové zastupiteľstvo a dokázala robiť zopár veľkých projektových zámerov pre rozvoj mesta, tak to bol celkom slušné obdobie. Ide aj o to, že Kadra určite nebude chcieť stratiť pozície, skôr naopak predpokladám, že budete v rámci Slovenska chcieť získať. A Prešov, čo sa týka kraja a mesta, tie pozície máte, takže tá otázka tiež smeruje k tomu, že je logické, že chcete asi obhajiť tieto pozície. A ja sa ešte spýtam ďalej, že či áno a že čo ďalej ešte možno, že kde si tak trúfate získať nové bašty, nové mesta, nové kraje. Tak ono, ak by sme sa na to dívali čiste politicky, tak to by bol veľmi zlý pohľad, lebo v prvom rade aj tá politická strana, ak má nejaké snaženie v nejakom regióne alebo v rámci komunálnych a regionálnych volieb, teraz myslím, tak by to malo smerovať pre dobro toho občana, ktorý žije v tom regióne a nemalo by stávať iba na to, že tu sme zapichli vlajku a máme vybavené. Toto je najhoršie, čo môže byť, keď si politik ráta, koľko má tých vlajočiek v rámci Slovenska popichaných. My novinári to radi rátame, áno, áno. To budeme rátať. A veď štatistika patrí k životu, lebo to je aj merateľný ukazovateľ celkového politického snaženia, ale ak to je iba kvôli vlajočke, tak to je veľmi nešťastná politika akejkoľvek politickej strany. Ja vždy musím povedať, ja som si odžil svoje ako poslanec a ako primátor okresného mesta, viem, čo to je každé ráno vyjsť z domu alebo z bytovky, a zastaví vás po ceste do práce 5 ľudí, ktorí sa vás pýtajú, kedy bude urobený chodník pred môjim domom. Ich nezaujíma chodník na sídlisku, kde žije 5000 ľudí. Ich zaujíma chodník pred ich domom. A toto je ten reálny výkon politiky. Takže áno, máme v rámci Slovenska niekoľko krajov, kde máme kandidátov na županov. Je to Žilinský kraj, tam je Igoriansku ligu, je to Nitriansky kraj Martina Olečkova. Máme Trenčiansky kraj, tam je Peter Maťoš a Prešovský kraj, ja ako obhajujúci kandidát na župana. Ale potom by sme samozrejme chceli obhajiť niektoré z miest. Samozrejme prioritu tvorí krajské mesto, ale to je postavené aj na rozhodnutí pani primátorky. Tá by sa mala rozhodnúť do Veľkej noci, či bude kandidovať ďalej alebo nie, aby sme aj my vedeli ďalej pokračovať v rokovaniach s ostatnými politickými partnermi, lebo teraz je jedno také špecifikum počas týchto volieb, ktoré prídu v októbri, respektíve v novembri, lebo dátum ešte nebol vyhlásený, že v jeden deň budú aj regionálne, aj komunálne voľby. A bolo by veľkým nešťastím, ak by niektorí kandidáti, ktoré v meste idú spolu, na jednej kandidátke na poslancov a na primátora, išli v župe proti sebe a naopak. Čiže bolo by ideálne nájsť nejaký súzvuk, súhru v tom všetkom, aby sa to zladilo. A toto je, tam naozaj kombinatorika musí fungovať na 100% u tých ľudí, ktorí tvoria tie vyjednávacie týmy a preto to nebude jednoduché. Ja by ste to už spomenul, tak ešte pred chvíľočkou tú otázku o tom pokoji zjednotení, o tých rôznych skupinách, s ktorými musíte kombinovať, že tam vlastne sú. Ja si vás pamätám, v júni ste mali taký prvý meeting tu v parku našom mestskom. Vy ste vlastne ohlasovali to zjednocovanie už prvotné. No, tak vtedy tam boli, myslím, že páni zo zvýšku tej siete Prochádzkovej. A ako ste pokročili ďalej v tomto zjednocovaní? No dnes už majú, myslím, že 12 z nich podané prihlášky do KDH a myslím, že aj viac ich už je. Totiž my teraz máme... Nenarážam na tú pokete na nich, to je jasné, ale iné. Komunity, spolky, ale čo bude teraz, tu máme niečo pre šelátnosti spomenúť. Tá bývalá sieť je už z veľkej časti etablovaná práve z KDH, áno. Jasné, ale ako či chystáte aj ďalej niečo v tomto smere, či sa niečo zmenilo? My sme si povedali v prvom rade, že pôjdeme pracovať na obnove KDH a máme teraz takú zaujímavú vec, že máme hlásené, každý deň sa nám prihlási jeden až dvaja ľudia do KDH z rôznych strán Slovenska. Na začiatku roka to bolo tak, že každý druhý deň pribudla prihláška cez internet, ale okrem toho internetu prichádzajú ešte prihlášky, ktoré nám donesú fyzicky okresní predsedovia,
Čiže o KDH je záujem, to som chcel povedať, že o KDH je záujem, lebo je v rámci celého Slovenska. Možno tento rok je špecifický a ten záujem sa zvyšuje práve tým, že máme najviac starostov a primátorov. 220 starostov je už celkom slušná sila aj v rámci ZMOSu, aj v rámci Slovenska, aj v rámci tých stavovských združení. Ale čo je zaujímavé, o KDH je aj záujem zo strany iných politických strán. Chcú s nami komunikovať, chcú utvárať určité zoskupenia a hlavne po českých parlamentných voľbách. Zaregistrovali ste, že tam voľby vyhrala koalícia Spolu, kde boli tri strany v podstate a dosiahli veľmi slušný výsledok, takže vedeli postaviť vládu a ujali sa moci v Čechách, čo je podľa mňa dobrý signál aj pre Slovensko, aby nebolo veľké množstvo prepadnutých hlasov. A toto už môže tvoriť aj určitý signál pre Slovensko. KDH je stranou, ktorá chce byť aj zjednocovateľom a chce dať takú verejnú možno výzvu. A už sme to povedali niekoľkokrát, že tí, ktorí chcú priamo v KDH, tak do KDH sú otvorené dvere, môžete vstúpiť. Tí, ktorí chcú iným spôsobom spolupracovať, a sú starostovia a primátori napríklad do komunálnych volieb, ktorí chcú kandidovať za KDH, ale nechcú byť členmi. Tak aj takú možnosť im dávame. Veď je jasné, že je doba, keď politika nie je iba o tom, že mám stranickú knižku a ukážem, že som člen strany, ale aj to, že inklinujem k niektorej strane a chcem im pomôcť ako odborník. No a zaujímavé je aj to, že do KDH teraz vstupuje zopár zaujímavých osobností, len nechcem urobiť skôr niečo, čo nebude mediálne predstavené na tlačovke. Zopár mediálne silných osobností, ktorí sú aj známi a sú aj odborníci a inklinujú vnútorne aj postojmi, aj životným príbehom ku KDH. A dáva niečo tušiť napríklad dneska v Banskobystrický kraj, mladšie, tak už oboznámil ľudí, že ide kandidovať a boli ste tam spolku tých strán, ako ktorá ho podporuje KDH, že dáva to nejaké také tušenie aj do tých ďalších spoluprác? Tak s Ondrejom Lunterom sme mali komunikáciu o tom. On podporil nášho starostu v Banskobystrickom kraji, boli sme spolu na kampani, ja som mu vtedy rovno povedal, že my s ním nemáme problém. Je to seriózny, slušný človek, preto sme sa veľmi rýchle dohodli. Problém KDH je, že ja nemôžem o tom rozhodnúť ako predseda celoslovenský. O tom rozhodujú vždy miestne kluby a krajské rady v danom kraji. Čiže tam je za to zodpovedný krajský predseda, v tomto prípade Jan Beliak, archeológ, profesor, takže tiež. Mám otázku ešte aj na pána dekana, ale ešte by som ostal trošku pri tej politike, lebo je tu ešte ďalší faktor toho zjednotenia. Minulé voľby, aj vy ste boli úspešní, nielen v Prešove, ale aj v ďalších koalíciách na Slovensku, práve tým, že sa vytvorila akási opozičná platforma, opozičné koalície voči Smeru a vtedajším vládnym stranám. A dnes, ako je na tom napríklad Oľano? Lebo vtedy ste išli jednotne, Oľano vás podporilo, dnes napríklad v Žiline, tuším, pán Jackulík ide teda kandidovať za vás a tam je županka z Oľano. Ako ste na tom s možnou podporou z tejto strany? No samozrejme, Oľano tu v Prešovskom samosprávnom kraji funguje v našej koalícii, sme v jednom koaličnom klube, máme veľmi dobrú spoluprácu, ja si myslím, že aj výsledky vzájomne, nikdy sme na seba nemali nejaké krivé slovo počas tohto volebného obdobia. Naozaj veľmi dobre spolupracujeme, sú tam dokonca aj vzťahy veľmi dobré. Naozaj my ľudsky si sedíme, nielen názorovo pri niektorom konkrétnom probléme, ktorý riešime, ale aj ľudsky si sedíme, čiže ono to má čo povedať potom, aby sme pokračovali ďalej. Samozrejme, tú koalíciu, ak by mala vzniknúť aj takého charakteru, neuzatvára iba Milan Majerský ako župan alebo predseda samosprávneho kraja, ale sú tam ďalšie súčinitele. Oľano už dnes nie je opozičným hnutím alebo stranou. Oľano dnes je vládnou stranou, najsilnejšou vládnou stranou. A samozrejme, zákonite sa na vládnu stranu nalepia aj problémy, ktoré nie sú dlhodobo riešené. A možno niekedy
chaotické rozhodovanie v určitých stupňoch rozhodovacej právomoci na jednotlivých ministerstvách. A vtedy ľudia majú negatívny postoj. To je prvá vec, ktorú treba pomenovať. Na druhej strane si myslím, že negatívna vlna voči OĽaNO môže byť opravená s odpovedným prístupom k riešeniu utečeneckej krízy, ktorá bude veľmi pozorne sledovaná. A zatiaľ v niektorých krokoch, na najvyšších stupňoch, myslím si, že vláda k tomu pristúpila zodpovedne. Ak by si dali záležať aj na nižších stupňoch rozhodovania, možno jednotlivých dielčích krokov, či už ministerstva, okresných úradov, a naozaj zodpovedne manažersky riešila túto krízu, tak mohli by získať veľmi silné body. Dokonca KDH navrhlo v sobotu na celoslovenskej rade, aby vznikol post špeciálneho splnomocnenca pre riešenie tejto utečeneckej krízy. Ak by tam bol jeden naozaj silný úrad, ktorý by to mal na starosti, mohli by získať pekné body na to, aby sa stali dobrou politickou silou, ktorá si získa možno späť návrat svojej popularity z víťaznej noci 25%. Lebo mohli by, ale či to tak bude a či vás podporia, je teda otázka, že či... To, či ma podporia, možno som vám trošku ušiel zo zadania otázky, ale ja som chcel trošku oživiť, teda rozšíriť ten pohľad na OĽaNO. Áno, problém je vtedy, keď narazíte na situáciu typu Igor Janskulík, podpredseda KDH, super človek, ktorý má Oravský záchranný systém a zachránil dokonca veľké množstvo ľudí, ktorí sa stratili. A je to aj podnikateľ a zodpovedný človek, bývalý poslanec Národnej rady. A Erika Jurinová, s ktorou naozaj veľmi kolegiálne dobre vychádzame, a tiež zodpovedná županka. No, problém je fakt, ako nájsť tú súhru a súzvuk na to, že by sme sa dohodli. Ja nevylučujem, že Igor Janskulík v konečnom dôsledku podporí Eriku Jurinovú, ale nevylučujem ani to, že bude kandidovať až do konca. A ja si myslím, že má naozaj takú silu, že môže aj vyhrať. Sú to šalamúnske otázky, ktoré nemajú odpoveď a koncovku. Áno. Čiže sme v stave. Áno, KDH tiež sa tu tam tak mení podľa situácie. Momentálne sme v žilinskom stave, takže... Ale vy ste myslím, že dobre, prepáčte, ale skáčte, spomenuli ste tých kandidátov nášho pána, ale sa mi zdá, že bola aj pani primátorka kvázi budúca avizovaná v Trnave, keď ste mali to republiky. Áno, áno. V Trnave... Domovské miesto pána Matoviča, myslím. Zuzka Bošnáková je dcera našho dlhoročného primátora v Trnave. Áno, áno. Áno, Bošnák je silné meno v Trnave, známe. On postavil v 90. rokoch Trnavu na nohy a naozaj robil z nej rozvinuté mesto. Teraz KDH sa rozhodlo v Trnave, že postaví Zuzanu Bošnákovú, ktorá je už známou v Trnave a je známa svojimi aktivitami, svojimi politickými názormi, je členkou KDH samozrejme. Dokonca jej otec povedal, že dcera moja si schopná prevziať po mne ako aj tú politickú štafetu, tak pracuj. Je mladá Bošnáková, mladý Lunter, prečo asi mladý Kopčak pôjde kandidát. Tak mi to vychádza. Alebo mladá Kopčaková. Alebo Turaková. Ale na pána dekana som chcel, v tomto, čo vy ste hovorili o tých komunitách v Prešove, že sú silné, ale zároveň nie sú jednotné a sú aj určitej voči sebe v opozícii. Vy ste to hovorili, keď ste prišli do Prešova ako kňaz, že presne tu ste mali ten pocit, že čo chceli ľudia, že áno, ja chcem byť v Prešove, ale dajte mi moju nejakú zahradku a ja sa budem tu starať. Ako to vlastne bolo? Ano. Lebo toto myslím, že tento prímer presne na toto sedí. Keď možno chcem rozprávať o takom nejakom zjednotení mesta Prešov, tak keďže som prežil nejaký čas aj v iných regiónoch Slovenska ako kňaz, tak môžem kus porovnávať. A keď už tu som teraz najdlhšie, ja som Šarišan, také zorného Šariša, ale určite každý z nás vie, že je rozdiel. Regionálny rozdiel v mentalite ľudí, aj v nejakých takých prejavoch ľudí, je iný v Spiši, iný je Šariš, iný je Zemplín, iný Abov. A to, čo tak najviac mne hneď, jak som tu prišiel, tu už dávno, skoro nepamätám, tak som si všimol takú neschopnosť ťahať
za jednu nitku, za jeden provaz tých našich ľudí. Ale možno aj mesto Prešov mi tak pripadalo z začiatku. Aj keď som si nejak na tú mentalitu zvykol, keďže som viac pendľoval do Košíc a na Zemplíne som fungoval, tak som mal taký pocit zvláštny. Teraz možno, nie sa, že by niekto to bral ako urážku, ale mal som taký vnútorný pocit, že tá socha, ktorá tu stojí na námestí, ten Ježiško náš, tak stojí, nie? Tak poviem tak šaricky, že mal som pocit, že tu ľudia rozmýšľajú, ľudia dajce. Čo za to? Ľudia dajce. Že ako, mal som taký pocit, že tu strašne veľa ľudí čaká, čo dostanem, miesto toho, že si na to zarobím, na čo urobím, budem aktívny, ale že ako keby ľudia čakali tak, že ľudia dajce. Hej, že to, tak mi to nejak evokovalo tú myšlienku, hej, lebo veľmi ťažko sa niektoré veci v Prešove robia a veľmi ťažko sa niekde k cieľu ide a dlho trvá, kým sa na nejaké normálne veci to spoločenstvo tých ľudí zjednotí, aby ťahlo jedným smerom. Hej. A to ja počúvam aj od nielen z kňazských úz, ale aj z takých bežných ľudských úz, ľudí, ktorí majú nejaké postavenie v meste, tak toto mi tvrdia a hovoria, že toto tiež tak vnímajú, že je veľmi ťažko zjednotiť tých ľudí. A teraz o tej vašej otázke, že prečo možno je to tak, lebo to má svoju genézu. Tiež sme tak sedeli v jednom spoločenstve a jeden pán tak povedal, poznamenal takú myšlienku, že Prešov je prakticky prisťahovalci, to je veľa prisťahovalcov, hej, že sa sťahovali to ľudia zo všetkých kútov východného Slovenska a veľa ľudí prišlo tu od tých hraníc, od Rusnákov, od Svidníka, Stropkova. No a tu sa prisťahovali a teraz, že sa robila taká nejaká anketa, že čo vám najviac chýba tu Prešove? Čo by ste chceli, aby ten Prešov vám pomôkol ako mesto? No a že tí ľudia od Svidníka a Stropkova povedali, chýba nám kúsok poľa. Dajte nám záhradku a my budeme spokojní a šťastní, Prešove nám to bude stačiť. Viac nič iné nechceme. Hej, čiže to, čo tam mali, hej, že mali to svoje poličko a tam gazdovali a gaďovali, tak ako keby im to tu chýbalo a to ako keby im branilo k tomu, aby sa vytvorila nejaká spoločná jednota. Bolo viac teda komunitnejšie. Tak. No ale možno ja sa ešte vrátim k tej prvej vašej otázky, lebo aj my sme prežili pandémiu a treba možno aj pravdu povedať, že nebola to jednoduchá doba a čas, lebo tak to stále tak cítime, že strašne veľa je mylných informácií a názorov medzi ľuďmi, ako cirkev funguje. Ľudia si myslia, že cirkev neplatí dane, to je poprvé. Je to blúd, nezmysel, nepravda, chamstvo. Ľudia si myslia, že cirkev má všetko zaplatené od štátu. Ďalší blúd, nezmysel. Od štátu farnosti nedostávajú ani cent na svoju režiu a na svoj život. Od štátu dostáva len ústredie nejaký balík peňazí, to znamená biskupské úrady a v tom balíku sú platy pre kňazov. A Košická arcidiecéza dostala v minulom roku 5,5 milióna eur na platy pre zamestnancov, ktorých je 600. Tak si vypočítajte. 600 zamestnancov a z rozpočtu štátu dostali 5,5 milióna na platy. Skúste povedať, aký je plat zhruba takého bežného kňaza. Môj plat po 30 rokoch praxe s dvomi doktorátmi je 600 eur. V čistom. Je čo riešiť. Hej, takže ako, ať nejde to o peniaze, ja skôr na inú vec apelujem, že mal som, každý rok robíme štatistiky, podávame daňové priznanie, platíme dane a ja som tak prečítal v kostole, ako máme povinnosť podľa cirkevného práva na konci roka zrobiť štatistiku vo všetkých oblastiach. A bola aj finančná štatistika. A teraz som povedal, hej, naša farnosť zaplatila štátu a mestu toľko daní za rok taký a taký. Už ja nepamätám, či to bolo 6000 eur, či koľko. A zrazu z kostola sa ozvalo, to nie je pravda. Však cirkev neplatí dane. Viete, ako normálne stuhnete, hej, že no, ste priamo v kostole, áno, hej, tak to zaznelo, tak že to nie je pravda, hej, že však cirkev neplatí dane, hej. A potom som si tak uvedomil, že aká je nevedomosť medzi ľuďmi, hej. Čiže my jednoducho sme boli počas pandémie, keď sme boli zatvorení, naša farnosť, tu, kde teraz sedíme, má 10 zamestnancov a nemáte príjem. Vy pol roka nemáte príjem. Tak ako vy, keď ste podnikateľ a ste mali ľudí, asi nemali príjem.
My sme boli v tej istej situácii. A teraz ja ako štatutár, hej, tejto uzoka firmy, vy sa trápite, sa modlíte, hľadáte spôsob, čo máte robiť. Prepustiť tých ľudí. Kde zoberiete mesačne 10 000 eur na plat? A teraz, čo s tými ľuďmi, ktorí tu sú zamestnaní, keď to sú ZTP ľudia na chránených dielniach, ktorí dostávajú 180 eur, ešte im ja tú 200 ku tomu ich minimálnemu príjmu mám zobrať, lebo nemám čo. Aj. Tak viete, to boli také nočné mory pre mňa a to trvalo dosť dlho. No a tak som v takej ťažkej chvíli zavolal arcibiskupovi do Košíc a som sa opýtal, že čo mám robiť, že mám pokušenie všetky peniaze, ktoré máme ušetrené a ktoré mali byť pripravené na projekty a na opravu ďalšej časti kostola, hej, takže toto chcem dať na platy, aby som ľudí neprepúšťal. No arcibiskup Bernard tak pekne povedal, že vieš čo, dekan, máš to na tvojom svedomí, ak urobíš, tak bude, ja so všetkým súhlasím, hej. Sme prakticky tí ľudí neprepustili a sme nejak tú krízu prežili, lebo tá podpora od štátu, viete, aká bola, to bolo 20%, ale kým prišlo, takže tak ako tí bežní ľudia zapasia aj tí naši tu prešovskí či celoslovenskí podnikatelia, ktorí majú zo pár ľudí zamestnaných a mali problém prežiť, tak toto sa týkalo aj nás, aj, lebo faktúry stále chodili, aj, odvory treba robiť, viete, to pamätáte, aj, no a to všetko sa treba podpísať, takže to je to, že by som chcel povedať na záver v tejto takomto stupe, že treba. Však dneska sú všetky veci zavesené. Každý, kto má ičo a pozná webové stránky, kde sú zavesené daňové priznania, všetko vie to, koľko zaplatí daň. Hej. Ale ja nemôžem pochopiť, prečo je stále také povedomie, že ako si cirkev žije, aká je bohatá, koľko má peňazí. Však máme, čo máme platí, že máme kostol, čo predám. Ale ten kostol stal za 10 rokov 3 milióny eur. Toľko zjedlo kostol do opravu. Vyberte si Kalváriu, to je naše vlastníctvo, je v dezolátnom stave Kalvária. Celý Prešov tam chodí, hej, celý Prešov tam, ale nikto neprišiel s ponukou, pán dekan, dačo zrobme s tou Kalváriou, hej. A keby ľudia to mali vo vlastnom vlastníctve, tak si možno ohradia, dajú kládku a vyberajú vstupné, aby si to opravili, hej. Ale vy to nemôžete spraviť, lebo by vás možno, hej, dačo sa stalo, hej. A teraz, Čiže viete, v čom sme bohatí ako cirkev? No máme duchovné bohatstvo, to je jasné, že ponúkame spásu, ponúkame nejaký iný rozmer života aj v tejto ťažkej dobe, ktorá tu je a ktorú ten COVID priniesol a ktorú teraz prináša toto obdobie tejto vojny na Ukrajine. A ako je veľmi ťažké, lebo dnes som navštívil, máme pokladničku v kostole pre Ukrajinu, tak sem tam vyberiem a tu niekto zavola, že potrebuje prispieť, tak dačo dáme. Sestra Maristela, viete, že hej, v našej farnosti pôsobí, už odviezla jeden kamión potravy na, teraz v sobotu ide ďalších 15 paliec sa zbiera, teraz potrebná zbierka, takže pomáhame ako môžeme. Farnosti v meste Prešov majú ľudí už prijatých, Sekčov má 12 ľudí, Saleziani majú siroty, viete, tam prišli ku Salezianom a dnes som navštívil Obišovce, to je naše centrum diecézne, kde je 120 Ukrajincov. 120 Ukrajincov je tam, ktorí prídu, odídu a prídu ďalší a hej, a teda tak som z tej našej zbierky, čo robíme pre Ukrajinu, tam niečo odniesol, aby bolo na režiu. Hej. Takže to, čo cirkev je bohaté, je to, že dáva tým ľuďom takú nádej a taký ten, ja to tak cítim, vnútorný rozmer a zároveň si možno tak vďaka tomu všetci aj my uvedomujeme, že na čom si môžeme zakladať. Prišla pandémia a zrazu to ľudia to pred očami mizli. Tu sused Jožko Spíšak, výborný chlap, aj tu náš, už rok bude teraz, čo sme ho pochovali, tiež má takú parádnu pivnicu, robil svoj život, tam sa drel. Za 2 týždne ho nebolo. Hej. A pozeráte do kostola, za rok vám zomrie 2000 ľudí, respektíve hej, 500-400 ľudí za 4 roky, 2000 ľudí. Kde tí ľudia to, ako, no, to, na čom si my môžeme tu na tejto zemi zakladať? Na ničom. Nebože nám ani bohatstvo, ani nič, ale nenavec nám pomôže, aby sme dobre konali. To naozaj zaujímavý vstup, aj duchovný, aj praktický. Vyslovene, že prakticky. Nám sa veľmi kráti čas, lebo utečenecká kríza, toto je ďalšia téma, o ktorej by sme tu mohli hodinu rozprávať, pomoc Ukrajine. A chceme do vám dať ešte priestor, ak máte nejakú otázku, alebo nejaké otázky, ale tak by sme dali, že všetko naraz. Ak nie, ešte jednu mám na pána predsedu. Čiže chce niekto niečo? Alebo dám
poslednú otázku? Pýtajte sa. Smelo. Sme za dialog. Ja som sa len chcel spýtať, možno keď si rozmyslia poslednú otázku v publiku, že čo hovoríte na to, že vás podporil pán Hlina, respektíve on nie asi osobne, ale dobrá Druka. Voľba osobne. Dobrá voľba umiernený. To bolo také trošku možno prekvapenie. Tak s pánom Druckerom my sme komunikovali dlhodobo, aj v rámci niektorých tém. Bola otázka, že či máme výjsť nejakým spôsobom vonku v rámci komunikácie aj politickej spolupráce. My sme to vyhodnotili, že ak to má byť, tak určite až pred veľkými voľbami, ak by sme sa mali na niečom dohodnúť a nie teraz. Takže my sme sa trochu stiahli a samozrejme potom prišla otázka na pána Druckera v rámci televíznej diskusie na TA3, kde sme boli spolu, že či dobrá voľba podporí Milana Majerského ako kandidáta na župana. A pán Drucker tam priamo povedal, že jednoznačne dobrá voľba. A ste to čakali? Nečakal som to, že to tam odznie. Ja samozrejme ďakujem, vážim si túto podporu. Je veľa tém, na ktoré máme naozaj veľa spoločných pohľadov a názorov s dobrou voľbou. Ale nechcem tu hovoriť o nejakej širšej spolupráci v rámci celoslovenskej spolupráce. Na to je príliš skoro. Jasne. Ďakujem pekne. My tu máme aj techniku kamerovú a naozaj ten záznam je veľmi dlhý. Čiže rozmýšľam, či sa neodhlásime, nerozlúčime a prípadne ešte takto off record, už tým pádom v takomto exkluzívnom klube u Nikodéma nepadnú nejaké neformálne otázky. Takže ak všetci súhlasia, respektíve nikto sa neozval ako ten pán v kostole, že nie tak, tak ja si dovolím poďakovať vám všetkým, že ste tu prišli do pivnice u Nikodéma v Prešove, našim skvelým kameramanom a zvukovým majstrom, pánovi organizátorovi Rolandovi Wittnerovi, pánovi domácemu, pánovi dekanovi Drontekovi. Pýtajte. A pánovi predsedovi, teda hlavnému hosťovi, predsedovi Prešovského samosprávneho kraja, Milanovi Majerskému. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.